Dnes to bude o tom, aký je celý svet zlý, ako sa bez kontaktov nikam nedostanete, ako nezískate prácu, ako aj takto získa niekto, kto je bratranec, sesternica, kamarát niekoho na nejakej pozícii a vy máte proste smolu. Hej, je to tak, je to pravda. Podstatná vec je, kontakty sa dajú získať. Anglicky sa tomu hovorí networking. Sieť robiť. Priebehový čas. Sieť robiť v priebehovom čase. Priebežne pracovať na tom, rozširovať si sieť kontaktov. A ja môžem povedať, že táto oblasť môjho života, networking, spoznávanie nových ľudí, udržovanie vzťahov, a pred 3 mesiacmi som to identifikoval ako moju najslabšiu oblasť. Najslabšia oblasť mojej práci, najslabšia oblasť v mojom profesionálnom živote, že nepoznám ľudí a nespoznávam ľudí. A vtedy som na tom začal robiť. A teraz vám poviem veľmi zaujímavú vec. Čím poznám viacej ľudí a čím poznám cennejších ľudí, tým som cennejší pre ďalších ľudí. Po 5 týždňoch mi to začalo fungovať a teraz po 3 mesiacoch si ma dennodenne všímajú ľudia, dennodenne ma niekto nový osloví, kto ma sleduje a ja o tom neviem. Mám takých svojich stalkerov, veľmi príjemných, milých, motivovaných ľudí. Takže som za vás všetkých strašne veľmi vďačný. A táto oblasť života, spoznávanie nových ľudí vie spôsobiť to, že spoznám ľudí, ktorí vedia vyriešiť potreby mnohých ďalších. A tak za mnou prichádzajú ďalší ľudia, aby som ich ja posunul za tými, ktorých už poznám. Ale keď prídu tí ďalší ľudia, tak spoznal som práve aj ich a hodnota mojej siete opäť vzrastla. A to je veľmi zaujímavá vec, že vaša hodnota, to, ako vy viete poslúžiť ľuďom, sa nemusí zakladať len na tom, čo viete. Fakt sa to môže zakladať na tom, koho poznáte. Fakt sa to môže zakladať na tom. Takže za mnou teraz, okrem toho, že ja sám niečo viem a ja sám mám nejaké posolstvo, lebo samozrejme aj kvôli tomu chodia. Za mnou chodia ľudia preto, lebo vidia, koho som spoznal. Vidia, že sa pohybujem medzi ľuďmi, ktorí niečo dosiahli, medzi ľuďmi, ktorí vedú ďalších. A tak je o mňa väčší dopyt. Zajímavý paradox, ale funguje. Vyskúšajte to. Musíte spoznávať ľudí a musíte spoznávať ľudí cieľene. Musíte vedieť, aký typ ľudia zaujímajú. A normálne ísť na miesta, kde sa tí ľudia pohybujú. To je všetko. Je to úplne jednoduché. Jediná vec je, treba to začať robiť. Na to, že ako to robiť, vám odporúčam knižku od Kate Ferrazziho Never Eat Alone, nikdy nie je sám. Ďakujem Ferovi Homolovi za odporúčanie, výborná knižka, ešte som ho nedočítal, ale už doteraz som sa dozvedel veľa veľmi užitočných tipov a skutočne tá sieť mi začína fungovať. A k tomu vyzývam aj vás. Áno, keď budete mať veľkú sieť kontaktov, budete poznať zamestnávateľov, budete poznať príležitosť, budete mať ľudí, ktorí sa pohybujú tam, kde sa vy chcete dostať, o to ľahšie sa tam dostanete. Je to prirodzené. Ten zamestnávateľ si radšej vyberie vás, pretože na vás dostal dobré odporúčanie od známeho, alebo že vás sám pozná a vie, aký ste, než keby si mal dať inzerát a hľadať úplne neznámeho človeka, o ktorom jediné, čo vie, je, že či spraví alebo nespraví gramatické chyby v životopise. Takže tak, priatelia, buďte king of networking, králi vytvárania sietí. Ahoj.